Pekný dobrý deň vám všetkým. Dobrý deň, vieš, na čo sa najviac teším dnes? Na čo? Na to žele. Na žele? Počkaj, ale Soni, my dnes nebudeme variť žele. Nebudeme variť, ale budeme sa kúpať. Dnes sa budeme rozprávať o kúpaní sa v žele. Áno, presne tak. Vlastne sa dozvieme, ako sa dá kúpať v žele. Okrem toho sa dnes dozvieme aj čo to o červenej šnúrke, ktorú mnohí nosia na ruke. A ako vieme, tak veľakrát sa to stávalo, že keď sa detičky narodili, tak sme im dávali červenú šnúrku na kočík. Mala si u tvojich detí? Áno, a dokonca ja ju nosím na ruke, aby nás niekto neuriekol, ale za tým je aj niečo viac. Ivi, a možno to kúpanie v žele má aj magickú moc. Zistíme, ako to teda je. Toto sú naši hostia, Ferko a Betka. Vítajte, vy máte červenú šnúrku? Dobrý deň, nie. Nemajú červenú šnúrku, ale zasa priniesli takéto niečo, z čoho vznikne to žele, o ktorom budeme hovoriť. Betka, poprosím, keby ste nám to žele začali pripravovať, pretože uvidíme, ako to vzniká, trvá to 3 minútky. A Fero nám zatiaľ povie, že na čo je dobré, aby sme sa kúpali v tom žele. Tak presnejšie by sme mali povedať, že ide o krémový želatinový kúpel, ktorý sa podobá žele alebo gélu. A z tohto dôvodu by sme mali takéto niečo vyskúšať. Betka, poprosím, keby ste odložili, ak nepotrebujete ten biely kýblik, možno aj dolu na zem, ale aby sme dobre videli na túto nádobu. Čo máme v tej bielej nádobe? Tam máme prášok? Tam je to žele, tam je ten prášok, ktorého sa to žele Dobre, stane. tak ho dajte na bok, dajte ho stranou a potom ho opäť vyťahneme. Dobre? Tak, takže je to teda gel, ktorý má aké účinky? Účinky treba rozdeliť na takých základných 3 skupín. Čiže prvá skupina sú čistiace účinky, potom sú terapeutické účinky a edukatívne účinky. Zároveň sledujeme počas toho, čo hovoríte, čo sa deje v tej nádobe, pretože Betka tam sype žele. Koľko lišictrí ste dali? Asi 5 mg ide na 1 liter tekutiny, alebo teda čistej vody. Najviac ma zaujali tie terapeutické účinky, tak aká terapia je to? Predovšetkým ide z balneologického hľadiska o termoterapiu. To znamená, že keď si vytvoríme vo vani norma v našej kúpelke alebo v balneologickej vani takýto želatinový kúpel, tak prvý efekt je ten, že voda alebo teplota tej tekutiny, ktorá tam vznikne, tej želatiny, bude 3-krát dlhšie trvácna ako obyčajná voda. Čiže keď pacient alebo klient, zákazník si do takéhoto kúpela ľahne, tak vlastne ho to hĺbkovo prehreje, prečistí, pôsobí to relaxačne a má to exfoliačné účinky. To znamená, že ak si predstavíte, že vo vani vám vzniknú milióny a milióny želatinových guličiek, ktoré vás budú hladkať, omývať vašu pokožku a jemne odlupovať, zrohovať ostrávú kožu. Je to veľmi príjemný aj peeling, aj samotný relax, pretože všetky naše gély obsahujú rôzne esencie a arómy, ako sú napríklad levandula, bergamot, jasmín, borievka, rozmarín, citrónová tráva. Počkajte, takéto fialové napríklad, ružovo-fialové, to si myslím, že to by mohla byť levandula. Áno, toto tu, čo máte v ruke v ľavej, to je esencia, ktorá obsahuje levandulu, jasmín a bergamot, a toto, čo máte v pravej ruke, to je z aromou vanilky. Vanilky? To je teda trošku... taký afrodiziakálny. Trošku metúce, že je to vanilka, je to rúžové. Tu máme ešte modrú. Každá tá farba má nejakú arómu. Pozrime sa teraz na ten gel, pretože už nám vznikol. Hovorili ste, že 3 minútky to trvá, kým vzniká takýto gel. Voda, ktorú ste tam dávali, Betka, bola aká? Bola vlážna? Teplá voda. Taká, akú keď si idete urobiť svoj vlastný kúpel. A vy ste hovorili, že teda dlho sa udrží teplota v tom geli. Nemusíme dopúšťať. Áno, keď si dáme tú vlážnu vodu a ponoríme sa do toho gelu, tak počkajte, my si to najskôr urobíme a ponoríme sa do gelu, alebo sa treba ponoriť do vody a urobiť si gel? Začíname tak, že si najprv napustíme vaňu teplou vodou, takú, ako máme radi, v akej sa bežne štandardne kúpeme. Potom odstrihneme vrecuško, ktoré má napísané, že step 1, čiže krok 1. Nasypeme postupne do vane, premiešame to s rukou a behom 2-3 minút sa nám vytvorí želatina v tom našom danom kúpeli. Postupne do neho môžeme vliesť a vlastne kúpeme sa v tom. Kúpeme sa. Aký máme pocit? Vy ste hovorili, že to je aromaterapeutické, takže tie vône, ktoré tam sú, alebo tá prísada na nás nejako pôsobí asi? Pôsobí na nás relaxačne alebo stimulujúco. Záleží od toho, že aký druh si kúpime. Na pokožku ste hovorili, že to má také tie drobné exfoliačné účinky, ako keby sme tam mali taký jemný peeling. Ďalej, to bola tá terapeutický účinok je v tom, že je tam teplo, že sa prehrieva to naše telo, je to veľmi príjemné. Samotné tie guličky a to teplo nám spôsobí, že nám
hĺbkovo sa otvárajú pory, čiže hĺbkovo to čistí celú našu pokožku a detoxikuje samozrejme. Takže pory sa vlastne otvárajú. Je to ošetrenie, ktoré je na celé telo, alebo by sme ho mohli dávať lokálne? Aj. To znamená, že môžeme si urobiť kúpele celotelové, alebo si potom môžeme robiť kúpele napríklad iba na nohy a vtedy si robíme vlastne takú domácu, veľmi jemnú, senzitívnu pedikúru. Áno, toto povedzte nám niečo viacej, Ferko, že o akú pedikúru ide? Či to je také ako bežná pedikúra, keď si v lavori vymočíme nohy, alebo je to niečím zvláštne? Treba dať dôraz na to, že je to celkom nový spôsob a nový štýl. Nemožno to zamieňať, je to niečo celkom nové, pretože táto pedikúra, respektíve tento kúpel na nohy, jednak pôsobí tiež aromaterapeuticky, pôsobí termoterapeuticky, hlavne pre ženy alebo aj pre mužov, ktorí majú problém so studenými chodidlami, tak tam dochádza k vysokej hyperémii, teda prekrveniu toho tkaniva, prehriatiu tých chodidiel a veľmi intenzívne sa zmäkčia stvrdnuté a zrohovateľné nechty alebo koža na petách. Je to veľmi dobrý produkt na popraskané pety napríklad. A ako dlho tam treba mať v tom geli, v tom žele tie nohy, aby sa nám teda zmäkčila tá pokožka? Odporúča sa zhruba 15 až 20 minút si tie nohy prehrievať. Samozrejme, keď niekto má chuť dlhšie, tak nebráni to tomu, že by tam mohol byť jeden film? Tu 60, keď pozerám. Keď si budete dolievať do toho trochu vody, tak určite áno, ale príjemné je to zhruba maximálne tých 40 minút, potom tá teplota tej vody už potom v tom lavóri, alebo teda v tej nádobe, kde si ten kúpel urobíme, trochu klesá. Ale výhoda oproti bežnej vode, keď si napríklad niekto urobí len harmančekový kúpel a podobne, tak po 15 minútach dochádza vlastne k zvýšenej hydratácii a rozmočeniu pokožky. Pri týchto želatinových kúpelov takéto niečo nehrozí. A potom je dobré si urobiť pedikúru? Potom je dobré napríklad s pemzou alebo so škrabkou si tú zrohovateľovú kožu, ktorá zmekne, dať odstrániť postupne dolu napríklad. Tým, že je to farebné, to by sa mohlo páčiť. Aj to teda iná forma, je to také rôsol, tak by sa to mohlo páčiť aj deťom? Áno. Celá jedna škála produktov je určená vyloženia cieľene pre deti z dvoch dôvodov, pretože deti jednoducho milujú vodu, radi sa vo vode čvachcú, radi sa tam hrajú a je to perfektná hračka pre tieto deti. Existujú rôzne farby pre deti, existujú rôzne arómy pre deti, čiže deti sa môžu kúpať napríklad v Coca-Cole, môžu sa kúpať v popcorne, v žuvačkách, v cukrovej vate. Alebo aj v žabom slize. Máme jeden produkt, ktorý sa volá zelený čarovný močiar, napríklad. Ale nielen deti sa chcú hrať, ale aj dospelí. Dospelí niekedy, keď majú čas a chuť, tak si tak vychutnávajú taký spoločný kúpeľ, ktorý podporuje udržanie vzájomných partnerských vzťahov. Správne, a na to je práve produkt s tou aromou vanilky. Je to kúpeľ pre zaľúbených. Ak máte doma veľkú vaňu, kde sa dvaja zmestíte, tak vrele odporúčame vanilkový želatinový kúpeľ. Pozvať partnera do takého vanilkového želatinového kúpeľa. Tak, on má dokonca aj afrodiziakálne účinky, navodí perfektnú atmosféru a so šampanským a so sviečkou. Skvelá vec. My sme povedali krok A, teda, že sa urobí ten gel, ktorého teplota vydrží dlhšie ako teplota normálnej vody. Prirodzené. Má také terapeutické, relaxačné účinky, exfoliačné účinky. Ale ako z toho von? Na to existuje rozpušťadlo, to je nič iné len bežná kuchynská soľ, ktorú tam nasypeme a tá bežná kuchynská soľ na základe chemickej reakcie, ktorá tam vznikne, opäť to premení akoby čarovným prútikom zase na vodu. Toto je ten krok číslo 2, bežná kuchynská soľ. Bežná kuchynská soľ. A teraz budeme sledovať bedku, či to rozmiešať tak, aby teda opäť z toho bola voda, ktorú vypustíme, pretože inak by sme sa toho ani tak nezbavili. Hej, už sa to rozpúšťa, už sa to postupne rozpúšťa. Takisto tie 3 minúty treba to rozpúšťať? Je to individuálne, záleží to od tvrdosti vody. Čím voda je tvrdšia, tak tá reakcia, jak formovanie samotného gelu, tak aj rozpušťanie závisí od tej tvrdosti. Čím je voda tvrdšia, tak tým to trvá o niečo dlhšie. Ferko, ešte dôležitá vec, aby som nezabudla, keď sa nám to rozpúšťa. Vy ste povedali, že dôležitá je aj hustota tých gelov. Áno. Že sa používajú tie gely pre deti z terapeutického hľadiska na oživenie jemnej motoriky.
Áno, na to je iný produkt, respektíve je to v podstate ten istý gel, akurát sa tam do vody dáva toho viacej. A čím viac gelu do vody dáme, tým väčšiu hustotu samotnej tej želatiny získame. A keď jej pridáme toľko je potrebné do napríklad takéto nádoby alebo do lavora, kde sa deti môžu hrať, tak dostaneme takú hustotu samotného toho gelu alebo tej želatiny, že sa to dá formovať, dajú sa z toho robiť rôzne postavičky a podobne, čo je veľmi prospešné na detskú jemnú motoriku, ale dá sa s tom vyhrať napríklad aj dospelý človek, ktorý má napríklad nejaký posttraumatický stav, čiže nejaké zlomeniny, vyklbeniny prstov, klbov a podobné veci, kde je zhoršený rozsah pohyblivosti a motoriky. To znamená, že vlastne v takomto niečom si môže ten človek tie prsty rozhýbať. Takisto veľmi dobre to pôsobí pri pacientoch, ktorí majú ochorenia klbov, napríklad reumatické problémy a podobné záležitosti. Tak teda taký ten krémovitý, jemnejší, nepríliš hustý na kúpanie, na kúpeľ a takýto na lokálnu terapiu rúk a jemnej motoriky. Ako často je teda dobré, je vhodné ísť do takéhoto kúpeľa alebo si ho robiť, aby všetky tieto účinky zaúčinkovali? Rozprávame sa o novom spôsobe hygieny. Čiže ak si chceme dopriať hĺbkové prečistenie a exfoliáciu našej pokožky, aby bola zdravšia, sviežejšia a žiarivejšia, tak sa odporúča takýto kúpeľ si urobiť aspoň raz do týždňa. A pokiaľ ide o deti, tak deti to vyžadujú od rodičov skoro každý deň, pretože to pre nich neuveriteľná zábava, keď sa môžu kúpať a ohadzovať Coca-Colou alebo s niečím podobným. A rodičia môžu mať radosť, pretože potom to nemusia tie hračky vyhadzovať, oni sa totiž to rozpustia. Jasne. A navyše to deti nezašpiní a nezašpiní to ani koberec, ani nič podobné. Ďakujeme veľmi pekne, príjemný víkend želám. Chceli by ste sa vítať?